Polyfunkčný komplex v Muchovom námeste tvorí najmä rezidenčnú funkciu, to znamená, že bude slúžiť najmä na bývanie. V prvej etape bude vybudovaných 103 bytov. Samotná výstavba bola započatá v auguste 23, v 5. mesiaci 24 bola dokončená hrubá stavba a plánované ukončenie je v apríli 25, kedy mala byť stavba odovzdaná do rúk investora. Momentálne prebiehajú práce na fasáde, teda obvodovom plášti. Čo sa týka interiéru, tak sa plynulo realizujú omietky, potery, sadrokartónové konštrukcie, všetky rozvody s tým súvisiace. Je to taká prvá lastovička, čo sa týka výstavby nových nájomných bytov v rámci hlavného mesta. Veľký dôraz sa kládol akustiku okien, vzhľadom na priľahlú dopravu a železničnú trať. Dbáme aj na vnútorný štandard a kvalitu realizácie bytov, aby sa budúci nájomníci cítili komfortne v týchto priestoroch. Čo sa týka delenia celkovej stavby, tak polyfunkčný komplex je delený na dva samostatné celky, ktoré sú len dilatované. Parkovacie plochy sú vybudované v exteriéri. Okrem bytových jednotiek sú tu teda občianska vybavenosť, technické miestnosti a takisto skladové priestory. V rámci zásobovania stavby teplom je objekt pripojený na teplovod. Zároveň na streche máme umiestnené tepelné čerpadlá, ktoré budú dopomáhať objekt dokurovať zelenou energiou, obnoviteľnými zdrojmi. Pri stavbe projektant, autor návrhu dosť v veľkej miere využíva suchú výstavbu a prefabrikáty. Balkóny sú napríklad realizované prefabrikátov, tak ako aj komunikačné schodiska, čo značne zjednodušuje výstavbu na mieste. Čo sa týka obvodového plášťa, tak ten sa zatepluje kontaktným zateplovacím systémom, s tým, že je tu izolant hrúbky 240 mm, čo je naozaj nadštandard na dnešné pomery. Parter bude riešený ešte cez tehličkové obklady. Je to hlavne o tom, že nie je to len o tej technickej časti, tej takej stavbárskej, ale v zásade je to úzko prepojené, čo sa týka tej ekonomiky, lebo tá je samozrejme veľmi dôležitá. A taktiež dneska už je to aj veľmi o tých zmluvách. To znamená, že tieto tri veci nejakým spôsobom sa prelínajú a tam sa hľadajú vo výsledku riešenia, ktoré dávajú zmysel.